Čus, ľudia. Kuštík som tu naťažil. A keď som išiel z bane, tak viete, čo som našiel tohto slajma? Kde to bude? Oh shit. Dobre, že som tu nehal tú vodu. A týchto nemám rád. Aspoň slajmu budem mať. Posledný. Tak. Koľko máme slajmu? 18. To sa začia správne, takže. A dneska by som chcel, a zase to počujem pavúka, preskúmovať. Nejaké doly nájsť, alebo niečo. Chce ísť ďalej od dediny niečo nájsť. A na budúce, čo bolo ďalšie videko, som chcel spraviť Angon Farm, takže... tak... Zase. To vždy milím, musím si to nejako spraviť. A chcel som takto tu na až spraviť kolejnice. Ja sa mi takto nechce chodiť. To neustále chodiť ma. To si hama. Tak to tak. Ježiš, to je, ja to vás zabludím bez vás. Má to takto zase, takto musíme, hop. No, ale sme tu. Toto je počasie, nemá nikto rád, kto hraje Minecraft. Tak už som doma. To si zoberiem. To tam vypáliť. Tak, odpožíme niektoré veci. Počkajte. Tu dáme tieto. Som ani, čo som vyťažil. Iron. Tak, tu dáme bloky. A na budúce, čo bude videjko, budeme robiť toto, ako sa volá Iron Golem Farm. Bo máme dosť veľa kobustovnú a dedinu, takže čakajte, ja by som sa šiel pozrieť. Už je prv toho počať, takže môžeme sa vrhnúť na prv. Že ktorým smerom ideme, aby som šiel. Čakajte, ja sa pozriem. Neviem, čo mám. Týkajte sa do tých tejkových, alebo... Idem takto. Keď sme našli niečo veľké, nejakú ďalšiu detinu. By som bol samozrejme moc rád. Ak sa vám bude video páčiť, nezabudnite dať like a odber. Napíšte mi prosím do komentárov, čo mám natáčať. A dneska vidíte ešte, vidíte to videjko. A potom ešte, buď ešte jedno z Minecraftu, alebo z PUBG Mobile. Ale asi to bude z PUBG Mobile. Z Minecraftu už videí, takže až to mi to podobáte. O, niečo som našiel. O,
tutto suave. A toto som presne hľadal. Takže som si zabral jedlo. Ideme tu jedno preskúmať, je to hlená, to znamená zračky. Je to aj železo. Železo. O, železo, nie, tu nemáme dosť. Si prísto tu zvám. Toto uhlie. Tak. Jaj. Podávame po piesok. A tu máme ďalší piesok. Už ich počujem. Tak my sme na toto naraziať na paňu plné ako železa. Bo tu je strašne moc železa. To. To všetko vyťažíme. Koky na to, že to bolo toto z vrchu taká malá jaskynka, tak to je celkom veľká. A za chvíľu mám nové tutorčky. Tak. Tak. Ešte vyťažím toto a pôjdem kúšky po drevo, lebo to budeme krať. Tak. Čo to si robíte sa mňa srandu? Ty koky. Bude ešte čo preskúmovať. Hop. Fúha. Čo robiť? Počkajte. Ťažím si košti. Som si zabudol zapať sekera, tak ne. Nejaký 6, 7, 8, 5, 6, 7 by mal bohať stačí. Čakaj. Postavím tu niekde tu na. Máme si crafting table, tak. Tak. Máme si prepec. Obustovnú natežiť. Prepec.
Coisa tá mexendo, tá? Se você é urde, não te ajuda, vou lá, meu vaiva. Que maldade de urde. Olha, são se vão ver a distância que eu vou pra ti. Tá que tchux. Ai, que dia santo. Que bom, então, urde. Ah, também. Aqui, ó. Tico aqui. Assista na Tchadim e bota só acústico. Agora tá aqui mais uma sprite. Coloquei um burro na mesa. Não. Oh shit! Oh mio dio! Che brain dog! Stiamo insultando! Vycraftím si krampáčište a to by mohlo byť na dnešný diel všetko. Všetko. Tak. Takže. Čo som to chcel? Toto by už bol koniec tohto videjka. Ak sa vám video páčilo, dajte like, odber a napíšte do komentára, či sa vám toto séria páči. Takže zatiaľ čus a druhé videjko, čo bude buď dneska alebo zajtra, budeme zase preskúmovať túto veľkú jaskyňu, či to nebude okrem železa, lebo železa je to strašne moc. Či to nebudú aj iné rody, napríklad diamanty alebo zlato. A tak, takže toto by bolo koniec, takže čus.